Vážení hráči, ďalší scenár, ktorý sa bude odohrávať na našom ihrisku, je Plug Cellar. V tomto scenári budú dva týmy. Jeden tým, ktorý bude chrániť mechanizmus na odpal bomby a druhý tým, ktorý sa k nemu bude snažiť dostať. Prvá vec, ktorá bude potrebná na získanie, na deaktiváciu daného mechanizmu, je vlastne alebo štvorčíselný kód, ktorý bude potrebný na otvorenie kufríka, v ktorom sa nachádza kľúč na zastavenie mechanizmu odpaľovacieho systému bomby. V scenári Plug Cellar bude oblasť, kde sa nachádza mechanizmus na odpálenie bomby zamorený bojovou chemickou látkou. Do tejto oblasti je možné vstúpiť len s respirátorom. Respirátory budú rozmiestnené na ihrisku. Podľa toho, koľko respirátorov daný tým nájde, podľa toho môže poslať do tejto oblasti svojich hráčov. Na Plug Cellar budú obmedzené životy. Jednotlivé životy budú charakterizované maticami, ktoré sa nachádzajú na respawnoch. Pri každom úmrtí hráča, ktorý sa dostane na respawn, musí odovzdať maticu do nádoby. Okrem toho sa na ihrisku budú nachádzať medkity, ktoré keď hráč použije, samotný život si zachráni, ale samotný medkit musí odovzdať potom na respawne. Takisto bude samotné ihrisko doplnené novými prekážkami, ktoré sa budú nachádzať na klapách aj na samotnom nádvorí. Potom na Plug Cellar budú niektoré okná označené červenou páskou, z ktorých sa bude dať strieľať von na nádvorie a takisto do nich sa bude dať strieľať aj z nádvoria. Okrem toho budú na Plug Cellar aj zatemnené okná, ktoré budú kryť samotné vchody, aby nebolo možné číhať na hráčov alebo kempiť samotné vchody. Ďalší scenár, ktorý sa bude odohrávať na ďalšej akcii o Fortress, bude Hostage. Máme pripravených takýchto malých mimozemšťanov. Základ je daného hostiča zobrať, samozrejme chrániť hlavu. Keď hlava praskne, hostič je mŕtvý. Okrem toho pridávame do hry aj nášivku, ktorú môže niektorý hráč nájsť a môže si ju nechať ako dar do nášho tímu a nášho ihriska.